Ja som videl dneska niekoho ráno behať. No, akože koho toto, čo sa stane v tej hlave človeka? Že ráno vstanem, uvidím dážď, uvidím tam to jebnato, hej, napísané. Oblečím elastiaky a poď vonku, hej. Ja by som takýmto ľuďom zakázal sa páriť. Však oni nám dojebú genofond. Lebo však jeho vnúkovia nebudú vedieť, že áno, že vonku prší, blízka sa, fúka, proste spadne na mňa skala, jebne do mňa blesk, nebudem chodiť vonku, nebudem chodiť na hory. Však to je nebezpečné. Hej, Češi to už majú. To bol môj obľúbený. A nie, však to je evolúcia, hej, aby som, každý, kto ráno proste v takomto počasí ide behať, tak normálne by som na ňo ráno ho tam počkal a vypustil na ho tigra. Čo kamo, si chcel behať? Čo na čo ide behať, hej, čo potrebuje naháňať, čo potrebuje loviť, však to je úplne proti prírode, ani tá príroda ho tam nechce, však jak je vonku. By som za ním hneď pustil toho tigra, ale vieš čo? Tiger mal v piči, lebo však prší. Počasie je taká zradná téma a už sa vám niekedy stalo, že na prízemí čakáte na výťah, príde výťah, nastúpite a vtedy pribehne, pristúpi teta. Sa nám ochladilo? Že do piče, teraz mačkáš to tlačítko? Už sa rovno nadýchneš, lebo však za 20 sekúnd tam vyrozpráva všetok vzduch v kabínke, vieš? Opäť poschodí neskôr a 275 vecí, čo ju bolí pri takomto počasí, čo ti vymenuje, hej. Ty už tam máš taký ten vysokohorský vzduch, takže... Čo? Vieš? Hor leze... A Everest je proti tomu hovno? Že teta vo výťahu. To je jak porovnáť lentilky s Viagrou. Normálne proste, že ja som dal 8000 bez kyslíka, hej? Kam? A ja som dal 12 poschodí s tetou vo výťahu. Som išli na 12. Ja som mal chuť do nej zapichnúť vlajku, že to som dal.